Už to neviem. Ideme variť Polievku s pečenovými kledničkami. Takže Budeme na to už tu potrebovať. máme horúcu vodu, ale na chate nemáme horúcu vodu. Takže ideme naliať studenú vodu a malo tam byť teplá voda. A my sme tam dali studenú vodu. To nevadí. Máme tu plynový sporák. Takže Si tu vodu zohrejeme do varu. Samozrejme. Zistí, ako sa používa sporák. Samozrejme, budeme používať túto polievku. Pustil úplne. Sponzor Carpatia z Prievidze od roku 1800. Dobre, to není za to ruka, nie je záruka. Dobre, môžeme si premiestniť hrniec na sporák. Áno. Tu máme sporáček. Ak by to vyzeralo, že to robím prvýkrát, nie je to pravda. Robím to druhýkrát. Takže teraz potrebujeme počkať, kým sa voda v hrnci Zohreje. Do varu. Krok druhý. Nasypať tam to podľa mňa. Ozveme sa vám znovu, keď dojde k zohriatiu vody. Vítajte pri part 2. Máme, voda je v rici. Voda je v žici. Áno, voda nám vreje. Je v rici. To perfektne nám vreje, či Vrie. A teraz ideme rozbaliť a nasypať. Môžem rozdbaliť? Nie. Nasypávať to bude ocko. Ale rozbaliť. Použijeme ostrý pracovný nástroj, preto dospelá osoba sa bude zaoberať touto činnosťou. Takto vyzerá polievka pred uvarením. A takto by mala vyzerať, ukáž, jak by to mala A vyzerať. takto by mala vyzerať po uvarení. Sme zvedaví, ako to dopadne. Stlmíme si plameň Gretka, choď mu tam asistovať. a nasypeme si polievku do hrnca s vriacou vodou. Výborné. Prekvapivo to začalo peniť. Teraz sa ešte raz pozrieme na obal, ako dlho sa to má variť. 10 minút. Ocko bez okuliarov. Takže, Mal to okolie. varíme na miernom ohni vo veľkom nezakrytom hrnci 10 minút. Je tu veľký Počas- nezakrytý hrnec. Občas premiešame. Zakrytý. Obal vyhadzujeme. Ozveme sa znovu, keď nám polievka sa uvarí. O 10 minút. Práve sa dopieklo čerstvé a chrumkavé pečivo priamo z pece. Práve sa do... Part 3. Servírovanie. Čo ideme robiť? Polievka sa nám úspešne dovarila. Prebehlo skoro presne 10 minút. Takže v podstate by sme ju mohli odstaviť a naservírovať do tanierov. Takže, Gretka sa ujme servírovania a Ocko bude naberať. Takže, Gretka, čože, tu sedí Ocko, tu sedí Gretka a tu sedím ja. Tu polož. Super. Ocko už sa Na rade si pripravuje. opláchneme. Z praktických dôvodov, pretože nevieme, či na chate nežijú myšky, ktoré by nám mohli piškať na narade. Takže na rade si opláchneme polievku. Vypneme, vodu si oklepeme a ideme naberať. Ale predtým si posunieme polievku bližšie, pretože ju máme ďaleko. A aby sa nám lepšie servírovalo, tak si ju dáme sem. Praktický dôvod. Odložíme. Dáte si rukavicu, aby ste sa nepopálili. Tanierik. Tanierik si položíme čo najbližšie k hrnčeku a naberáme. Gretka, ako si na tom? Výborné. Skvelé. A aby sme to rozdelili rovnomerne, dáme si tu všetky 3 misky. A budeme striedať jednu lyžicu do jednej, druhú lyžicu do druhej, polovicu vylejeme poza sporák. Takto naberáme a
Posnažíme sa nabrať aj haluštičky. Tu sú knedličky. Ale sú tam aj haluštičky. A rezančeky. Takže máš takýmto pocit? spôsobom si naberieme polievku do tanierikov. Máš pocit, že to vyzerá jak na obale? Vyzerá to skoro rovnako ako na obale. Možno pri fotení mali o kvapku lepšie svetlo, ale chutiť to bude určite rovnako ako na obale. Testoval si obal? Testoval som obal a bol výtečný. Máme taký menší problém, že táto naberačka je o mnoho väčšia, ako by mala byť. A preto sa mi nedarí celkom úspešne vyhrabkať z dna polievočky všetky suroviny. Ale urobím, čo bude v mojich silách. Takže o chvíľu to bude hotové. Gretka, ako si na tom ty? Výborne. Neviem, ktoré by som poháre mohla zobrať. Dáme si sladké. Vonku máme poháre, by the way. To nevadí. Vyberieme si tieto, pán servíš. Áno, tieto si zoberieme. Výborne. Je ich to presne, koľko myslíme. Tak snáď to predstieranie bude vyzerať dobre. A ja si Predstieranie robíš, keď hovoríš, že upratuješ. Presne. No. Polievky máme nabraté. Relatívne nabraté, pretože stále nám na dne zostáva malé množstvo hustého materiálu, ktorý sa snažím odfiltrovať a nabrať ho do tanierov. Výborne. Snáď bude moja práca úspešná. Vidíme sa pri servírovaní na stôl. Naservírované to už máme. Tu je jedna polievočka, tu druhá a tu tretia. Chystáme sa to ochutnať. Takže. Počkať, chcem to spraviť, aby bolo každého vidno. Dobre, Ocko, prísem sa viac. Dobrú chuť, milé deti. Ďakujeme. Všetko zjeme, všetko zjeme. Je lepšia ako na obale. Dobre si nám navaril. Bola to spoločná práca. Vidíme sa pri ďalšom Pozrite, dieli. ako mám veľkú lyžcu. Dobre. Vidíme sa pri ďalšom dieli robení guličiek. Ahoj!